Posledný festivalový deň v Kežmarku patril na hlavnom pódiu aj korunovácii kráľa remesla. Doterajší kráľ Kežmarčan, obuvník Vladimír Makara, odovzdal svoje žezlo, korunu a plášť kráľovi novému. Tým sa stal Juraj Šerík, drotár z Čadce. Korunu už má v tejto chvíli ešte kráľovský plášť. Organizačný výbor zaujal svojou históriou remesla v ich rodine, ktoré preslávil už jeho starý či prastarý otec. Po korunovácii nový kráľ remesla vzdal hold aj svojej manželke Majke. Mojimi očami sa stala Majka, ktorá ma sprevádza na všetky podujatia, stojí pevne pri mojom boku. No a preto by som aj takto možno, že verejnosti chcel vzdať hold a veľké poďakovanie, že môžeme spoločne takto chodiť a predstavovať naše remeslo drotárstvo z Kisúc. No a na záver venoval drotár Juraj Šerík mestu Kežmarok Kisucké srdce, ktoré počas 3 festivalových dní sám vyrobil. A dúfam, že mesto Kežmarok príjme prívlastok Kežmarok mesto so srdcom. Ďakujeme. Ďakujeme krásne aj za Kisucké srdce pre Kežmarok. Na záver nového kráľa podľa dobrých dávnych zvykov odprevadil kežmarský primátor k jeho remeselníckemu stánku. V tomto prípade až do Kisuckej dediny. Čo to absolútne, to je prekvapenie, keď sme sa to dozvedeli teda od organizačného štábu, tak viete čo, stolička sa mi rozlomila, spadlo som na zadok. Aby ste panoval nielen tvrdou rukou, ale aj spravodlivou. Ďakujem. Nejako by sme radi poďakovali týmto teda organizátorom mestu Kežmarok, ale najmä teda aj všetkým ľuďom, ktorí, lebo tu cíti tú vzájomnú synergiu, pretože sú tu vybratí ľudia z celého Slovenska, teda aj z Európy a predvádza sa to skutočne to poctivé tradičné remeslo. Ľudia tu vidia na vlastné oči vlastne nás, čo dokážeme vyrobiť, čo sme sa naučili, čo sme získali po starých a prastarých rodičov. A oni nám dávajú tú spätnú väzbu, teda nielen tým, že si aj niečo u nás zakúpia na pamiatku, že naše výrobky tým pánom putujú do celého sveta, lebo to bolo skutočne veľa cudzincov, ale najmä to, že dávajú taký ten pocit zadozučenia, že to robíme, proste, že to uchovávame a to hraje tak na srdci asi najviac. Veliteľ stráže, zaveľte rozchod! Garda, pozor! Tento rok to poctivé remeslo a oslavu práce predvádzalo viac ako 300 remeselníkov a vo viac ako 122 stánkov, čiže je to skutočné remeslo, ktoré po stáročia pretrváva a odovzdáva sa z generácie na generácie. A samozrejme tento rok, ako som spomínal, niekoľko prvenstiev a jedný z nich je práve táto aj Kisucká dedina, kde chceme v rámci našho festivalu vždy vyzdvihnúť niektorý región Slovenska, teraz to boli Kisuce, a priniesť všetkým návštevníkom a priblížiť život aj v týchto kútoch, ktoré sú nielen na Spiši, ale aj inde na Slovensku. Takto chceme pokračovať a budeme postupne predstavovať všetky regióny Slovenska. No a potom už poviem, chystáme veľa noviniek, ale to už chcem len povedať, aby sa všetci tešili, že prídu na budúci rok na festival Eliro.
na